Ahojte, dobreho zdravia vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský, vítam vás vo svojej minútke zdravia a tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody pripijam na zdravíčko všetkých a nie preto, aby som mal na začiatok niečo zaujímavé pri každom videu, ale na to, aby som vám pripomenul, že ak ste zabudli piť, tak sa dostávate do stavu, ktorý jedného dňa bude vykazovať to, čo sa vám nebude páčiť. Takže nezabúdajte na vodu, popíjajte ju pravidelne dnes sa chcem vyjadriť k tomu, že často aj tu u nás, keď prídete naživo, alebo mi píšete, alebo mi voláte, veľmi často počujem, že uh, mávate situácie, kedy zvyšujú sa vám nejaké markery, zhoršujú sa vám nejaké ukazovatele v krvi, uh, nejaké výsledky nie sú v poriadku a keď sa opýtate lekára, že či s tým môžete niečo robiť, tak Dostáva sa vám v mnohých prípadoch odpoveď, že nie. To znamená, že ste odkázaní na to, čo vám lekár povie. Pokiaľ vám nič nepovie, to znamená, že nič nemôžete urobiť. Ale to, čo tým chcem povedať, je, že nech je to ktokoľvek. Neverte mu. To znamená, že tak ako ste mali priamú účasť na tom, že to telo sa začalo cítiť nedobre a vy spolu s ním, rovnako máte priamú účasť na tom, aby ste ho dostali naspäť. To je prvá vec. Telo má neuveriteľnú silu prekonať ohromné množstvo ťažkostí ešte oveľa skôr, než si vôbec všimne, že vás niečo trápi a než si to všimnete vy sami a nehovoriac o tom, než vám niekde niečo na nejakej prehliadke nájde. Niekedy to trvá roky, niekedy to trvá desať ročia. Ale v tom momente, keď sa to stane, vstupujeme do hry my sami. Prichádza na rad naše Pochopenie toho, čo nám telo signalizuje. Veľmi podobné ako keď rodičia majú novorodenca, to dieťa len signalizuje, či už cez plač, či už cez mimiku, či už cez rôzne ťahy ručičkami, nožičkami, či už cez iné gestikulácie, voláme to, že reč tela dá najavo úplne všetko. A tým chcem len povedať, že či je to bolest, či je to nejaký zhoršený výsledok, či je to nejaký zhoršený marker alebo čokoľvek iné, je to signál. Nezačnite s tým okamžite bojovať. Nemusíte to hneď pokrstiť strachom. Nemusíte hneď robiť agresívne veci, ktoré môžu ten stav ešte zhoršiť. Toto si ľudia často uvedomia, až keď je tak zle, že už nevedia fungovať. Primárnu príčinu dnešných fenoménov spôsobuje nutričná podvýživa. Málo kto a málo kde o tom hovorí, napriek tomu, že sa to týka ka takmer každého z nás. Hyperspracované potraviny, polotovary. Ja niekedy hovorím, že už to nie sú polotovary, že už sú to tovary, o ktorých vôbec netušíme, z čoho sú zložené, pretože sa už nedajú pochopiť ani tie etikety na nich. Takzvané rýchle občerstvenie, ktoré je v mnohých prípadoch katastrofálne a keď si to chcete otestovať, prejdite sa keď pôjdete okolo rýchloho občerstvenia, zozadu, tam, kde je ventilátor, ktorý ťahá vlastne tie výpary z kuchyne. Tam budete vedieť, čo sa odohráva vo vnútri a to, čo sa odohráva v tom, čo sa pokúšate zjesť. Takisto živočišné produkty, o ktorých často hovorím, ktoré sú bez vlákniny, bez základnej komodity, ktorá aktivuje vaše črevo k zdravej funkcii. Živočišné produkty sú s extrémne málo množstva vlastných vitamínov. Keď ich tam niekto dodá synteticky, môžete to hodiť do koša. Je to smiešne, že sme naleteli na takýto marketing. Živočíšne produkty neobsahujú takmer žiadne antioxidanty. Takisto sú chudobné a okradnuté o fitonutrienty, ktoré ktoré pochádzajú z rastlinej stravy, a ktoré dokážu liečiť a čistiť náš organizmus. No a samozrejme že takto naše telo nedokáže žiť ani dlho a ani zdravo. Fenomény ako je tetánia, alergie či celiakia nám likvidujú generácie, prevažne mladých ľudí, ale nielen mladých ľudí. A títo ľudia už úplne normálne žijú s liekmi v ruke, žijú pod rôznymi liečbami a často s drastickými pravidelnými zákrokmi, na ktoré sú odkázaní od svojho lekára. Každý, kto ignoruje výživu ako základný element prírodzenej liečby, vrátane lekárov, vrátane tých, ktorí sa označujú za liečiteľov, vrátane tých, ktorí pracujú so zdravím ako takým a predávajú doplnky výživy alebo čokoľvek iné a ktorí nepracujú s tým, že výživajú základný element nielen prírodzené liečby, ale aj obnovy a regenerácie ako takej, tak takýto človek je odsúdený na utrpenie bolesť a s veľkou pravdepodobnosťou aj na predčasný odchod z tohto sveta. A pokiaľ to posúva ešte niekomu inému takéto presvedčenie, tak ubližuje zároveň aj tomu druhému. Preto sa obraciam s touto výzvou na všetkých, ktorí hlavne pracujú s výživou, ktorí pracujú v medicínskom priemysle, tí, ktorí pomáhajú iným ľuďom. Nepodceňujte to, lebo to, čo sa dnes ľuďom odporúča ako zdravá strava, zdravou ani zďaleka nie je. Celistvej rastlinej strave sa venujem ja viac ako 15 rokov, sám sa ňou stravujem už viac ako 10 rokov a formou nespočetných svojich konzultácií, množstvom desiatky tisíc mojich knížiek, prácov, či už tu na našej klinike, alebo dolu, hlavne teda tu v našej reštaurácii pani Baklažani, kde sme pripravili desiatky tisíc jedal 100% na rastlinnej báze. Tisícky ľudí, ktorí nám poslali alebo nám osobne dávajú spätnú väzbu, že ich zdravotný stav je neporovnateľný s tým, ako keď sa u nás začali stravovať. Moja otázka je, čo vám ešte bráni, keď tu máme model, keď vieme, čo máme robiť a stačí ho len skopírovať. Robíme kuchárske kurzy pre gazdinky. Aj teraz 23.3. bude. Môžete sa kľudne prihlasiť cez môj e-mail zdraviezavinadzianhubinsky.sk Rovnako sme pripravení vyškoliť akéhokoľvek profesionálneho kuchara. Možno niekto by rád otvoril vo svojom meste takúto zdravú reštauráciu. Všetko máme, ale potrebuje to vašu aktivitu, váš záujem. Prinútiť vás nemôže nikto. Ale vkladám vám chrobáka do hlavy a bolo by dobré, keby vás začal ešte skôr otravovať, ako si zoberiete ďalší liek, ako pôjdete na ďalší výplach, ako si dáte pichnúť ďalšiu hadičku vrchným alebo spodným otvorom, skôr ako vás pošľú bezradných na ďalšie toxické radiačné zariadenie, aby zisťovali a zisťovali a zisťovali, aj keď nezistia nič alebo nebodaj ešte skôr, než natrčíte ruku na ďalšiu chemoterapiu. Verte mi a tým, že nemám ruky spútané žiadnou prísahou nikomu a robím len to najlepšie, čo viem a to najlepšie, čo sa ku mne dostalo, toto je cesta, ktorá vás vedie k priepasti a vedie vás oveľa rýchlejšie k vášmu koncu, ako by sa to v skutočnosti udialo. A jedinou mojou úlohou je formou a prostredníctvom osvety šíriť to, k čomu som sa ja mal možnosť v živote dostať od jedných z najväčších odborníkov na tejto planéte, práve na túto zdravú liečivú stravu, ktorá je aj veľmi, veľmi chutná, okrem toho, že je zdravá, tak e, tú informáciu, ktorú vám chcem posnúť, je tá, že existuje aj iná a tým stvoriteľom a prírodou vytvorená cesta uzdravovania a nie nekonečného liečenia, ktoré väčšinou končí tragicky. Viete, kde ma nájdete? Som vnitre. Rád vám poradím, rád vám odozdám informácie, ktoré mám. Odozdám vám všetko, ale potrebuje to váš záujem. Tým, že už tých projektov máme pár, či už je to projekt Jan Hubinský, alebo naša klinika, alebo naša reštaurácia, urobili sme takú krásnu strechu, ktorú sme nazvali Zdravie ľuďom. Všetko, čo sa týka mňa, mojej práce, práce môjho týmu, ľudí okolo mňa, nájdete pod jednou jedinou stránkou www.zdravieluďom.sk Dostanete sa na moju stránku, dostanete sa na stránku kliniky, dostanete sa na stránku reštaurácie, študujte, pozerajte, pýtajte sa, buďte aktívni, pretože ak vás pristihne choroba, verte, že jednak ostanete na ňu sami a jednak robte vtedy, keď môžete. Pretože keď vás tá choroba paralizuje, alebo ochorenie, nemoc, akokoľvek to nazveme, keď vás paralizuje, môže byť už neskoro a my čarovný prútik nemáme. Zoberte rozum do hrsti, lebo dnes ešte máte na to možno čas. Na zdravičko.